do ulíc ste pustili monštrum. Aby zabilo monštrum. 2 roky som sa ho nevedela zbaviť. 5 krát som sa presťahovala, za každým ma našiel. Odstrániť pedofila? To by s radosťou urobili 10. Alex, pozri sa na mňa, si v poriadku. Bude mi lepšie, keď uvidím deti. Ste bastard! CSI Miami. Vo štvrtok o 22. na Wow.